Vila s majestátnym výhľadom na celú Bratislavu. Tak by sa dala opísať táto nehnuteľnosť, ktorá je teraz na predaj. Lokalita Knižková dolina, Rača, tiché prostredie pod lesom na strání Malých Karpát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 izieb a skoro 100 metrov terás. A to, či dom budete užívať ako veľkú rodinnú rezidenciu, alebo ho rozdelíte na 2 štvorizbové byty, je už na vás. Nehnuteľnosť stojí na štvorarovom pozemku a predáva sa v stave hrubá stavba s možnosťou dokončenia do holodomu alebo do finálneho dokončenia. Stavba je z monolitu, čiže železobetónová konštrukcia. A steny a priečky z tehly. Na tomto mieste bude zarovnaný pozemok, ako má napríklad aj sused. A to, či už tu budete pestovať paradajky alebo sa opalovať pri bazéne, je už čisto na vás. Cez deň sú tu výhľady nádherné, ale v noci ti vybijú dých. Tak neváhaj a dohodni si obliadku už dnes.